Atmosféra nahodená a môžeme začať. Bam, čau, kúkajte pri ďalšej epizóde Outlastu. Mrzí ma to, malo byť včera videjko, ale pokazila sa taká vec, že pri nahrávaní mi Bandicam spadol. Proste som sa preklikol a na klávesnici som klikol na tlačítko Štart a spadol celý program, spadol Outlast, prerušilo sa nahrávanie a súbor sa nedá použiť. Aj keď použijem Bandifix, čo by mal ten súbor opraviť, nejde to použiť, tak teraz sa idem skúsiť nájsť tam, kde sme skončili v minulej epizóde.